Vyhodili ju z hudobného priemyslu. V škole sa jej vysmievali. Hovorili jej, že je príliš zvláštna, príliš iná a že nikdy nebude hviezdou. Dnes ju pozná celý svet ako Lady Gaga. Speváčku, herečku, módnu ikonu, držiteľku Oscara a jednu z najvýraznejších osobností popovej kultúry. Ale jej príbeh nezačal slávou. Začal bolesťou, odmietnutím a tvrdou prácou. Lady Gaga sa narodila ako Stephanie Joanne Angelina Germanotta v New Yorku. Už ako malé dievča hrala na klavíri a veľmi skoro bolo jasné, že hudba pre ňu nie je len hobby. Bola to jej cesta, ako vyjadriť všetko, čo v sebe nosila. Na prvý pohľad vyrastala v normálnom prostredí, ale vnútri sa cítila iná. Nebola typ dievčaťa, ktoré chcelo zapadnúť. Bola výrazná, dramatická, citlivá a tvorivá. A presne preto sa často stávala terčom posmechu. Spolužiaci ju označovali za divnú, niektorí ju ponižovali a dávali jej pocítiť, že niekam nepatrí. Lenže práve toto z nej neskôr vytvorilo umelkyňu, ktorá sa nebála byť iná. Už ako tínedžerka vystupovala v newyorských kluboch. Hrala na klavíri, spievala, skúšala rôzne štýly a pomaly si budovala vlastnú identitu. Nebola to ešte Lady Gaga, ktorú poznáme dnes. Bola to mladá Stephanie, ktorá túžila po šanci. A tá šanca na chvíľu prišla. Podpísala svoju prvú nahrávaciu zmluvu. Pre mnohých by to bol splnený sen. Lenže po krátkom čase o ňu prišla. Vydavateľstvo s ňou spoluprácu ukončilo. Predstav si, že máš pocit, že sa ti konečne otvorili dvere do sveta slávy a zrazu ti ich niekto zabuchne pred nosom. Veľa ľudí by sa vtedy zlomilo. Ona nie. Namiesto toho začala pracovať ešte viac. Písala pesničky pre iných interpretov, učila sa, pozorovala hudobný priemysel a hľadala spôsob, ako sa vrátiť. Ale nechcela sa vrátiť ako obyčajná speváčka. Chcela vytvoriť niečo, čo si ľudia zapamätajú. A tak sa zrodila Lady Gaga. Meno, štýl, extravagancia, teatrálnosť, móda, provokácia. Všetko bolo súčasťou jedného veľkého obrazu. Gaga pochopila niečo, čo mnohí speváci nepochopia nikdy. Nestačí len dobre spievať. Ľudia si musia pamätať, kto si. Potom prišiel rok 2008 a skladba Just Dance. Zrazu sa jej meno začalo objavovať všade. Ale skutočný výbuch prišiel so skladbou Poker Face. Poker Face nebola len pesnička. Bol to moment, ktorý zmenil jej život. Z neznámej umelkyne sa stala globálna hviezda. Rádiá ju hrali dookola, kluby ju milovali a svet začal hovoriť o novej popovej senzácii. Lenže Gaga nebola klasická popová princezná. Nebola uhladená, bezpečná ani predvídateľná. Bola zvláštna. Bola šokujúca. Bola presne taká, akú ju kedysi kritizovali, len teraz z toho spravila svoju najväčšiu zbraň. Každý jej outfit bol udalosť. Každé vystúpenie bolo divadlo. Každý rozhovor vyvolával reakcie. A potom prišiel moment, ktorý si ľudia pamätajú dodnes. Mäsové šaty. Pre niekoho nechutné. Pre iných geniálne. Ale jedno je isté. Celý svet o tom hovoril. A Gaga opäť dokázala, že vie ovládnuť pozornosť verejnosti lepšie než takmer ktokoľvek iný. Lenže za slávou bola aj temná stránka. Obrovský tlak. Neustála kritika. Médiá, ktoré rozoberali každý jej pohyb. Fanúšikovia, ktorí od nej čakali stále viac. A do toho vnútorné boje, psychické problémy a bolesť, o ktorej neskôr sama otvorene hovorila. Lady Gaga nikdy nebola len o lesku a úspechu. Jej sila bola aj v tom, že dokázala priznať slabosť. A práve preto si ju milióny ľudí tak obľúbili. Nebola len nedotknuteľná hviezda na pódiu. Bola človek, ktorý padal, trpel, bojoval a znovu vstával. Jedným z najväčších momentov jej kariéry bol Super Bowl v roku 2017. Lady Gaga sa stala hlavnou hviezdou halftime show. Vystúpenie sledovali milióny ľudí a dodnes patrí medzi najikonickejšie momenty jej kariéry. Začala na vrchu štadióna, za ňou svietili drony a americká vlajka. Potom nasledoval zostup, veľkolepá show, spev, tanec, energia a presne ten typ vystúpenia, ktorý ukázal, že Gaga je performerka svetového formátu. Nebolo to len hudobné číslo. Bol to dôkaz, že patrí medzi najväčšie hviezdy planéty. Ale Gaga nechcela zostať len speváčkou. Prišiel film A Star is Born a s ním ďalší zlom. Po boku Bradleyho Coopera ukázala, že nie je len popová ikona, ale aj vážna herečka. Pieseň Shallow sa stala obrovským hitom a priniesla jej Oscara. To bol moment,
kedy ju začali rešpektovať aj ľudia, ktorí ju predtým možno vnímali len ako extravagantnú speváčku v šialených kostýmoch. Zrazu bola umelkyňa. Speváčka, herečka, skladateľka, ikona. A potom prišli ďalšie premeny. Jazzové projekty s Tonym Bennettom, návraty k popu, filmové úlohy, móda, kozmetika, veľké kampane a stále nové kapitoly kariéry. V roku 2025 sa vrátila s albumom Mayhem, ktorý bol prezentovaný ako návrat ku koreňom jej popovej energie. Gaga opäť ukázala temnejšiu tanečnú a výraznú stránku svojej tvorby. Nešlo len o nostalgiu. Bol to odkaz, že stále vie vytvoriť éru, o ktorej sa hovorí. A v roku 2026 sa jej meno znovu spája s veľkým filmovým svetom. Objavila sa vo filme The Devil Wears Prada 2 a podľa aktuálnych informácií prispela aj novými skladbami k soundtracku filmu. Pre Lady Gaga je to skoro dokonalé spojenie. Film o móde, sile, extravagancii a svete, kde obraz znamená všetko. Presne tam Gaga prirodzene patrí. Jej kariéra je dôkazom toho, že niektorí ľudia nevyhrajú preto, že zapadnú. Vyhrajú preto, že sa odvážia byť iní. Z dievčaťa, ktoré vysmievali, sa stala žena, ktorú sleduje celý svet. Z odmietnutej speváčky sa stala držiteľka Oscara. Z outsiderky sa stala legenda. A možno práve preto ju dnes mnohí označujú za kráľovnú popu. Nie preto, že nikdy nespadla, ale preto, že vždy vstala ešte silnejšia. Lady Gaga nie je len príbeh o sláve. Je to príbeh o tom, čo sa môže stať, keď prestaneš skrývať to, čo ťa robí iným. A teraz otázka pre teba. Myslíš si, že si Lady Gaga naozaj zaslúži titul kráľovnej popu? Napíš svoj názor do komentára a sleduj ďalej, pretože ďalší príbeh bude ešte silnejší.